Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. Zdravím Ahoj. aj našich e, poslucháčov a divákov. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Marpa Čoltes, komentátor televízie JOJ. Máme za sebou opäť e, týždeň nabitý udalosťami. Ale hlavne dnes je piatoček 13. Keď máš doma čierneho kocúra, ktorá sa volá Lucifer, je to tvoj šťastný deň, takže verím, že toto bude náš šťastný podcast. To je pre teba, to je šťastný podcast, tak ty máš 5. 13. lebo máš kocúra Lucifera. Ja by som si napríklad povedal, že máme malé výročie, teda okrúhliny, lebo na, na, možno, neviem, či si si všimol, ale nahrávame desiatý podcast tohto typu, čo nie je úplne málo jubileum 5. 13. Čo, pe, teda 5. 13. čo môže byť lepšie? Ty si posadnutý číslami, tak môžeme začať tými číslami. A teraz máš na mysli čísla v koalícii, že koľko vlastne máme ešte koaličných poslancov, alebo, um, a, alebo čísla koľko ako miliardy, je... <that he> ktorými sa ohadzujú. <that he> <that he> to bolo ďalšie, k čomu som smeroval, lebo teda už sme to tu asi niekoľkokrát avizovali, aj minulý týždeň sme to tak akože načrtli, že, že teraz sa to bude rozsekávať, pretože Igor Matovič naďalej trvá na svojom veľkolepom pláme, pláne kde ide o rozdávanie peňazí rodinám a deťom a tak, respektíve ich rodičom. Sranda Jednak, je, keď ešte sa... Keď som zabdrb, že trvá na svojom veľkolepom fláme, by bol ideálny brept. To je pravda. Je to pokojne. Áno, vlastne celé pôsobenie Igora Matoviča v politike je veľký flám. Ja trochu odbočím a poviem, že ona je sranda, že tento jeho plán na rozdávanie peňazí. On ho už má asi tak rok a pol, pokiaľ viem, akože to tam počítali dlhodobo na financiách Vymýšľal ešte v čase, keď on bol premiérom, neviem, či si pamätáš, ale tento človek bol kedysi aj, aj predsedom vlády. Niektorí ľudia sa snažia to vytesniť. No a on to vlastne pôvodne prezentoval ako e, liek na demografickú krízu. Hej, on to tak vravel, že e, je čoraz viac akože starších ľudí a rodí sa relatívne málo detí. On za seba respektíve za nás povedal, že a imigrantov nechceme, hej, takže to vyrieši týmto. No potom Možno mu aj niekto vysvetlil, že ono to takto naozaj nefunguje. V mnohých krajinách sa o to snažili, akože dávať ľuďom peniaze za to, že budú rodiť deti, ale ono tak nefunguje. V skutočnosti ľudia to síce rozprávajú, že... On, že finančné dôvody sú za tým, že prečo tie deti nemajú, ale v skutočnosti je to tak, že oni ich vlastne v skutočnosti až tak úplne nechcú. Podľa mňa my vieme z demografie, že čím sú ľudia chudobnejší, tým majú viac deti, čiže keby chcel podporiť demografiu, tak by mal ľuďom skôr zobrať. Vieš čo, to, to už ideme do, do hlbších demografických teórií, inéž toto je relatívne moja obľúbená teória, ale toto je jednosmerka. Nefunguje to tak, že, že keď ľuďom vezmeš, oni budú mať viacej detí, ale, ale funguje to tak, že čím sú bohatší a, a čím je spoločnosť vyspelejšia, ono to totiž súvisí so vzdelanosťou, emancipáciou a tak ďalej, a, tak tým majú menej detí v skutočnosti. Ale už to nefunguje náspäť. To, už asi dosť odbočujeme, ale pre mňa je to zaujímavá téma a až to bude nudné, tak ma zastav. Ale napríklad východná Európa po páde komunizmu bola v tomto skvelý prípad príklad akože na ilustráciu, lebo takmer vlastne v celej východnej Európe po, po, revolúcii, keď sa drasticky prepadla životná úroveň krátkodobo, tak sa brutálne zrútila pôrodnosť. To platí rovnako pre Česko, pre Slovensko, pre Maďarsko menej, ale napríklad v Sovietskom zväze, v Rusku a na Ukrajine úplne brutálne. A to je dané tým, že tam už bola vzdelaná spoločnosť. Veľ, že to neboli akože ľudia z nejakých chatrčí europeizovaná, akokoľvek to názveš, hej? No, podľa mňa, ja, ja by som sa naozaj nebal, slova vzdelaná. A, ale pri, tej, pri tom prepade životnej úrovne už akože nechceli privádzať e, svet do, do takejto krízy. toto je iba otázka obyčajnej trpozlivosti, lebo samozrejme tá generácia, ktorá si ešte pamätá vyššiu životnú úroveň a sa prepadne do chudoby, pre ňu nie je riešením, že bude rodiť deti, ale jej deti, ktoré sa už do tej chudoby narodia. Tie Možný... sa už budú kotiť tak, ako to vidíš v tých veľkých favelách niekde v Južnej Amerike alebo v slámoch v Afrike. T -t -t treba to vyčkať. Či, Nemôžeš -ne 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 cúvnuť, že hneď prvá ne prvé sociálne nepokoje, že nemáme čo žrať a ty to zabalíš a necháš si vymrieť. Treba populáciu na starbu. Treba vytrvať a ja a v verím v ja... a tie deti sa do tej chudoby potom narodia. A ja inak verím tomuto plánu, Igora čo, že keď ho presadí že naozaj ten štát, keď bude každý rok míňať oveľa viac peňazí ako má, tak my ten stav dosiahneme. No, ale teda niekto Igorovi Mátovičovi asi vysvetlil, že ono to takto nefunguje, takže on už prestal rozprávať o tomto ako, ako liečbe pre pôrodnosť a už pre, potom prešiel k tomu, že treba proste rodinám vo všeobecnosti e, pomôcť, mali by mať viac peňazí, čo nie je až tak úplne mimo lebo naozaj v štatistikách ohrozenia chudoby a podobne vidí, že naozaj isté typy rodín sú, sú výrazne viac ohrozené chudobou ako napríklad dôchodcovia, ktorí dlhodobo sú u politikov obľúbení a dlhodobo sa tam dávali peniaze. Takže takto sa to snažil Igor Matovič presadzovať a teraz mu ako keby z neba spadla tá inflácia, takže teraz vymyslel tretí dôvod, prečo treba presadiť tento jeho obrovský balíček a to preto, že je vysoká inflácia. No, akurát, že sa to v koalícii zaseklo a, a, a Richard Sulík mu to ani Bohovi e, nechce podporiť. Sice z iných dôvodov, lebo on už vidí, že pravdepodobne by to bolo treba vykryť aj nejakými daňami zvýšenými. A, a v tomto je Richard Sulik a, a SAS aj trochu autistická, musí povedať, neviem, či, či sa k tomu uh, budeme hlbšie venovať, ale proste pre nich je to akože červená čiara, že vyššie danie to je akože že peklo a, a hrôza a tak. Ja si toto napríklad úplne nemyslím, ale je to v zásade legitímny postoj a oni trochu rozumejú tomu, že keď drasticky zvýšiš výdavky, skôr či neskôr to budeš musieť niečím vykryť. No a máme problém. Nie, nedohodli sa. Teda, ne, idú sa nedohodnúť. Oni sa nedohodnú. už dohodli na tom, že sa nedohodnú. Teda. Hej, teraz si navzájom nadávajú. Igor Matovič sa vyhráža. Teda, on už to vlastne chcel teraz chváliť vo vláde. Ta sranda je, že to je obrovský balík. Hej, bavíme sa o tom, že každý rok asi zhruba 1,5 miliardy. Doteraz ten legislatívny návrh nikto nevidel. Teda zrejme okrem jeho tvorcov. Predpokladajme, že, že ten návrh niekde existuje. V ňom má byť drastické zrušenie zníženie vlastne podielových daní, ktoré vyberajú samozprávy, že asi polovicu z toho balíka, nejakých 500-600 miliónov, majú zaplatiť samozprávy v tej podobe, že nedostanú od ľudí, da od ľudí dane. No a tu ďalšiu časť chcú vybrať od nejakých tajomných uh, vysokoziskových firm. firiem. Uh, už Asist vieme, to by malo asi byť, asi len stopy, nevieme, malo ktoré byť, to sú. Nevieme, ktoré to sú. Igor Matovič už niečo tak akože naznačil, že mali by to byť firmy z regulovaných odvetví, hej, takže môžeme predpokladať, že bankovníctvo, energetika, telekomunikácia, niečo takéto. Čo sa schápem, že nie sú u ľudí úplne najobľúbenejšie typy spoločností. Takže politicky by to akože u verejnosti asi nejako prešlo, no ale nevie sa dorátať tých hlasov, takže teraz sa Igorovi, eh, Richardovi Sulíkovi, Igor Matovič pomerne intenzívne eh, vyhráža kresly červenej čiary a hovorí, že napríklad, že tá koalícia ako keby že už stráca zmysel, keď takéto niečo nepresadia. Na čo som sa tak s úľubou sa pozrel, že a to je zaujímavé, že mne sa skorej zdá, že, že leitmotívom tejto vlády mal byť akože právny štát a správodlivosť, alebo pomsta, ty by si povedal zlomyselne. A keď napríklad Roberta Fica pred týždňom nevydali na, na tú súdnu úvahu, či netreba ho stíhať väzobne, tak Igor Matovič nevidel žiaden dôvod, že, že ta koalícia by strácala zmysel, alebo tak. Ale v tejto veci ktorá podľa mňa nebola predvolebnou témou, napríklad Oliano, e, takou zásadnou, tak tu nám vidí e, stratu zmyslu koalícia a snaží sa Richarda Sulika dotlačiť do kuta. A takže už som si pokecal. Podľa mňa to nečítaš úplne presne, lebo ja si viem predstaviť aj také, že po tom hlasovaní o Robertovi Ficovi, keď teda parlament neumožnil súdu, aby o ňom rozhodol, e, stratila zmysel existencia Igora Matoviča v koalícii. A po týchto veciach stratí zmysel aj koalícia ako taká. Či? To je na mňa nejaká odvážna... Komplikovaná. Hej, pomerne dosť, ja som možno pomalší. Jasné, Igor Matovič to asi takto nevidí. Ale de facto je to tak, že on to kľudne mohol, on sám ako človek zabaliť, povedať, že všetko, s čím som prišiel do politiky, zlíhalo a niekto teraz robí niekto iný. To by bolo aj racionálne, aj rozumné. Pomohol by možno sebe, Slovensku sebe bez pochyby koalícii takmer isto, ale podľa mňa to zlečí čítaš ty. Takže tu je dôležité si uvedomiť, neviem, či už som to nevravil pred týždňom, že naozaj najdôležitejší človek a agenda v živote Igora Matoviča je Igor Matovič. No a keďže Igor Matovič má nápad, na ktorom mu záleží, toto rozdávanie peňazí rodinám a teraz hrozí, že by mu jeho veľkolepý, veľkolepý nápad neprešiel, tak on to vníma ako stratu zmyslu tej koalície, lebo pre neho zmyslom tejto koalície je plniť sny Igora Mátoviča. A to sa doteraz v zásade darilo, okrem toho sna, ktorý mu tá koalícia zlomyselne odňala, vtedy keď prestal byť premiérom. Ale tak plní si ich na, na nejakej konkrétnej agende, vie, že presadil lotériu očkovaciu a očkovací bonus a, a, plošné testovanie. Vie, že všetky tieto veci sa mu veľmi páčia, takže v tej chvíli tá koalícia má zmysel. Ale keď by nepresadila niečo, čo on si vymyslel a na čo mu záleží, aký zmysel má taká koalícia? No ona, takto, tá koalícia de facto nemôžem ne, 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 ne povedať, že neexistuje, lebo to je fakt blúd, to je blboza, ale ona je to taká Schrödingerová koalícia vlastne. Že ona súčasne aj existuje, aj neexistuje. Podľa toho, vieš, keď otvoríš škatulu, tak až vtedy zistíš, lebo zobr si, že ona má formálne ústavnú väčšinu ale už nie jedenkrát príjmala zákony tak, že hľadala nejaké ad hoc dohody s opozíciou. Zrejme tak tu prejde aj tento balíček nakoniec, tak by že sa pridajú asi... nejakí populisti z opozície a zahlasujú za to, lebo budú dobre vyzerať aj oni pred svojimi voličmi. V podstate týmto mátoviš celkom pomôže, ja neviem, možno fašistom, možno uvidíme, kto každý sa k nemu pridá. Ja by som typoval Pellegriniho a, a je možné, že Pellegrini si za to vypýta ešte pár 100 miliónov navyše, lebo však on môže s nejakými svojimi vlastnými nápadmi, kde by sa dali rozflákať peniaze. Takže... No, zadarmo to robiť nebude. No, veď to je pomerne logické. Čiže tento typ dohody si, áno, viem predstaviť. Čiže ono je to taká koalícia, ktorá naozaj, že súčasne existuje, ne neexistuje taká kvantová koalícia. A tým pádom vlastne všetky tie rituálne tance okolo toho, že kto ako komu kreslí červené čiary a vyhráža sa odchodom. Ako, Sulík je, je, on, je naozaj, že on je podľa on je, že autentický ako človek, že on je lakomý. On je. je a to, to zvyšovanie za tým zvyšovaním daní on si vždy predstaví, že ja, Richard Cúlik mám platiť ešte viac daní no neexistuje jeho nezaujímajú tí ostatní ale on, on vie, že on je v tej kategórii že niekde sa ho to nejak dotkne alebo možno jeho č. Je. To, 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 jemu, jemu sa hnúsi platiť dane to som on ti... je presvedčený o tom, že keby ich nemusel platiť, tak e, sám postaví školu pre svoje deti, sám vybuduje cestu všade, kam sa potrebuje dostať zo svojho. To je tak je klasická mentalita finančného poradcu, živnostníka, kryptospasiteľa. To, to, to sú jeho voliči primárne a on ich obsluhuje, čiže v rámci toho je asi aj legitimné, že on sa teraz hodí o zem. Zase Igor Matovič mňa fascinuje v tom, že on sa ide tváriť, že ide pomáhať chudobným ľuďom, ale zober si tú formu, že daňový bonus, čiže ešte, ešte aj povie, že pracujúce rodiny ideme podporiť. Veď, samozrejme, veď vieš... Lebo, že keď poviem rodina, tak automaticky nemyslím ani single ľudí, ani bezdetné páry, myslím rodiny s deťmi. To znamená, že keď ty ako dieťa si taký sprostý, že si sa narodil do sociálne slabej rodiny, kde nepracuje ani jeden rodič, tak si zaslúžiš trpieť. Nežer. Veď na na budúce sa to lepšie idiot. Na Slovensku veď to tak máme dlhodobo a, a to naozaj neuplatňujeme len v tejto rodinnej politike, že my tu máme sociálny systém pre takmer všetkých, okrem tých úplne najchudobnejších. Lebo, veď, no, čo si budeme hovoriť? On je to v skutočnosti zašifrovaný rasizmus. Hej. Myslím, že napríklad taký Igor Matovič sa tým aj vôbec netají, lebo to je také oblúbené že vždy, keď sa nejaký typ takéhoto opatrenia presadzuje, tak samozrejme dobromyselných, bohabojných Slovákov ako prvé nápadne, hlavne nech to nedostanú Rómovia. A, a myslím si, že na Facebooku aj nejaká takáto dobrá pani niečo také napísala Igorovi Matovičovi a on sa hneď poponáhal povedať, že nebojte sa, to je, ako vidíte, daňový bonus, takže je to len pre pracujúcich, takže že pokoj. Tam, to je ináč krásne, ako sa to zlialo dohromady, hej, veď ona povedala, že nech to nedostanú Rómové a ona ju uľahodil tým, že, to je len pre Že Takže za jedno, že jasné, že to nedostanú a za druhé, ako keby dal rovná sa medzi Rómovia a nepracujúci. To, je, na, naozaj je to krásne, musím povedať. to, toto ma na tom fascinuje. Čiže máme vlastne lakomca proti populistovi, je, je to ešte vôbec populizmus, keď vlastne neobsluhuješ práve také tie jednoduché... A, asi je... No. Touto už by sme akože išli do no, te teórie už... politologickej, ale populizmus možnože trochu to aj už ide trošku Trochu aj do toho hnedého podľa mňa... A to sa vôbec nevylučuje. Populizmus totiž v skutočnosti nie je to, že, že dávaš a, a podobne. Populizmus, akože definične, ako definične, ako myšlienkové hnutie, alebo ako to povedať, je, je revolta... Teda, Taká tá úvaha, že, že proti cnostnému ľudu, obyčajnému, stoja tie zlé, prehnité temné, elity. prehnité, skorumpované elity, či už politické, alebo hospodárske, a kultúrne a tak ďalej. A, a na populizme je krásne, že on vlastne môže fungovať ako ľavicový, alebo ako pravicový, ako, ako nacionalistický, vieš, lebo napríklad môžeš si vybrať, že... M, čo ja viem európske byrokratické elity, hej, že to je napríklad, akože tam, tam, sa ten populizmus pretavil do Tomu Brexitu to ja a podobne. Rozumiem, ale je to potom tak, že aj Rómovia v osade sú nejaká forma prehnitej elity. Ehm, to asi nie, to je pravda. Ježiš, no. Tam ja vidím ten hnedý aspekt toho celého. Ehm, áno, rasizmus, to čo vieme, že... Nebojme sa toho slova. Kvitne, nádherne. Ani nemôžeme hovoriť úplne o skrytom rasizme. Ako tak je zašifrovaný podľa. do tých vieš rečí že, že zamestnánia otvor si facebookčiky a tam je teda že úplne že dobre politici to nehovoria na plnú hubu ale vždy to povedia tak aby im ich roď, volič ktorý to na plnú hubu hovorí úplne jasne rozumel že o čom hovoria v tomto sú nejak neskutočne šikovní to je presne to že nebojte sa to je daňový bonus to je len pre pracujúcich nepoviem že Rómom nedáme ale každý rozumie v tomto kontexte mi ešte nápadla rodičovská dávka, ktorá vlastne veľmi podobne sa prijímala. To je jeden tiež z geniálnych nápadov Igora Matoviča a aj jeden z mála takých, tých, čo mal v tej svojej ankete predvolebnej a ktoré pod, ktorých schválením podmienil vznik koalície, respektíve aj nie tak, že schválením, ale že budú v programovom vyhlásení, lebo to sú odlišné veci, kde tiež presadil, že tú rodičovskú tehotenskú dávku dostanú ženy, budúce matky, ktoré buď študujú, alebo alebo zarábajú. Čiže opäť akože na tie najchudobnejšie, že takto to, to zaznie. A, a tiež sa tým nezabudli pochváliť, že že nebojte sa, tie najchudobnejšie to, to naozaj nedostanú. A ešte čím viac zarábáš, tým lebo, viac dostaneš. Ale vieš prečo podľa mňa toto má pragmatický dôvod. Oni vedia, že tí chudobní sa budú aj tak množiť, tak na čo, nie? Tak vlastne tých na nich ušetríme, že ich nemusíš motivovať, aby rodili, oni budú aj tak. No, ale musím priznať, a teraz už trošku premostím, že mňa vlastne táto celá diskusia najviac zaujíma z takého rídzeho politického hľadiska, teraz myslím tá diskusia v koalícii. Prečo ešte skôr ako prejdeš na rízo politického hľadisko, ja celý čas rozmýšľam, že prečo tieto zákony nepredkladá Boris Kolár. On je, on je tam podľa mňa, že osobne najviac motivovaný? Alebo myslíš, že on tam cíti konflikt záujmov? Nemyslím si, že cíti konflikt záujmov. Nemyslím si ani, že, že by jeho toto ako mo motivovalo v jeho činnosti. Takže chápem, že, že je to od teba zlomyselnosť, že narážaš na, na, na voľnočasové aktivity Borisa Kolára a ich následky to myslím v dobrom. Ale v hejde. jeho prípade, keď to narátaš kumulantívne, tak je to fakt. Ja som to balík, kedysi aj narátal, ročne. ja som si dokonca myslel a vidíš, milil som sa, že oni ten balík budú musieť upraviť, lebo som dávnejšie v nejakom komentári napísal, že ono je že predsa politicky nemysliteľné, aby Boris Kolár na húf svojich detí dostával ročne od štátu čo ja 20-30, alebo teda záleží od aktuálnych parametrov balíka, aktuálnych parametrov krdla Borisa Kolára, aby dostával teda 10 tisícky eur. No a vidíš, milil som sa, ono je to vlastne politicky úplne bezproblémové. Ešte aj Igor Matovič to obájal, veď to je dieťa ako dieťa a zaslúži si proste dostať tie peniaze, teda samozrejme okrem dieťaťa nepracujúcich je to rodičov. dieťa pracujúceho rodiča, je to dieťa ako dieťa, keď je to dieťa nepracujúceho rodiča, to už nacisti vyriešili, no. No a teda už môžeme ísť k, môžeme, k politickým poďme, aspektom? Poďme k vážnym veciam. K vážnym áno. veciam, teda... Preto nás to hlavne zaujíma, nás, čo sme trochu posadnutí politikou, teda, že, že či tá vláda padne, to je oblúbené, aj čitatelia sa tomu radi venujú, počítajú tie žetóny, lebo je to proste také vzrušujúce. Pretože na to aby padla by som najprv musela postaviť, nie? No, už sám si predsa povedal, že ona nominálne existuje. Hej, je, je to vláda, má dôveru v parlamente a normálne úraduje. Hej. No, no. Počkaj, čiže normálne úraduje, no. to by som sa prel chvíľku... Ale dobre, na účely tejto diskusie, OK. No, nebudeme sa sporiť a zdá o, o každom slovku. No a ja som sa nad tým tiež zamyslel, tak ako mnohí dobrí ľudia tento týždeň, a vyšlo mi to, že, že by to malo vydržať. Z viacerých dôvodov, respektíve, nevedel som nájsť taký scenár, kedy zajedno by aj padla vláda. To si viem predstaviť, že skôr, že sa rozbije koalícia, že nebude mať túto podobu, hoci to tiež nevidím ako, ako najpravdepodobnejší scenár, ale to sa ešte môže stať. Ale že ako by to vyústilo do predčasných volieb, to sa mi zdá vlastne veľmi komplikované, lebo neviem napočítať tých 90 hlasov, ktoré by sa na to našli. No, podľa mňa kľúčová otázka v tomto prípade vlastne nie je politická, ona je taká hlboko ľudská. Čo by šli robiť? Tam v tom parlamente z tých 150 ľudí je podľa mňa, že minimálne 130 takých, že toto je vrchol ich života. Už nikdy viac nedosiahnu, ako to, že tam budú sedieť, majú ten honor a poslanecký plat k tomu. Vie si predstaviť, že oni sa sami dobrovoľne vrátia k svojim predchádzajúcim životom, ktoré neboli dosť dobré na to, aby ich viedli ďalej a radšej hľadali teda ten parlament, lebo povedzme si, že človek, ktorý má prácu, ktorá ho baví, normálne ho uživí, nikdy v živote nevlazie na kandidátku politickej strany. Bol by blázon, hej? Čiže už, už tá vnútorná motivácia poslancov, že niečo také od, odhlasovať je pre mňa nepredstaviteľná. A teraz ešte zober jednotlivých členov vlády. Že ak, a, akú perspektívu by mali oni do budúcnosti, keby teraz túto vládu povalili? Takto. Ja si to predstaviť viem. Asi mám o niečo väčšiu predstavivosť ako ty, pretože ono tá dobrovoľnosť nie je taká, že úplne dobrovoľná. I samozrejme, že máš v ústave napísané, že poslanec zahlasuje podľa svojho vedomia a svedomia a podobne, ale on existuje v nejakých politických súradniciach. Ako a... sme videli pri hlasovaní o Robertovi Ficovi? No, veď oni sa podľa mňa zariadili tiež podľa politických pokynov. Obhajovali sa tým, že konajú podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia, ale v skutočnosti podľa mňa konali tiež v súlade s tým, čo od nich očakávali isté stránické špičky. No a keď nastane situácia, lebo o tom sa rozprávame, o takom scenári, že, že naozaj je úplný rozval vlády, nevieš postaviť žiadnu normálnu, na novo, ale respektíve žiadnu, a príde naozaj dôležitý politický pokyn, že ale toto mládenci odhlasujete, že naozaj je na tom zhoda veľkej časti politických špičiek v koalícii, tak aby sa narátalo naozaj tých 90 až neviem koľko, 130 hlasov, lebo väčšinou vlastne predčasné voľby prechádzajú naozaj veľkým počtom hlasov, tak oni to tí poslanci odhlasujú. Oni to robia neradí, vedia, že oni už asi nikdy taký plát alebo príležitosť mať nebudú, ale jednoducho už to dospelo do takej fázy, že tie politické špičky si to povedali. Ale podľa mňa zatiaľ si to nepovedali, a, a, nevidím celkom scénar, kedy by si to povedali. Lebo keď si hovoril o, o členoch vlády, ktorí by boli smutní, keby v nej neboli, mňa napadla napríklad Veronika Remišová, ale aj napríklad... Ľudia, aj mňa, áno. Ale aj ľudia od Borisa Kolára. A, a, to nie je preto, že oni by si nezarobili ani náslanú vodu niekde inde, ale pôsobenie vo vláde im poskytuje No, veľké hospodárske možnosti, ako ovplyvniť e, svoje životy, životy svojich blízkych, či už osobne, alebo politicky, alebo, alebo podnikateľsky. To znamená, že... A status. Na, naozaj... Okej, okay, toto je... Ten, ten, pocit, toto ja až tak ten pocit, že hovoria mi pani ministerka, to, to nezaplatí žiadnymi peniazmi. Toto si neviem celkom predstaviť. ale. Ja pokia si to neviem o Veronike Remišovej predstaviť, že má ona z tohto inú ekonomickú výhodu ako svoj ministerský plat. Pripúšťam. Ale jej už nikdy v živote nikto nepovie ani pani, nie že pani ministerka, keď odíde z toho úradu. Musím povedať, čo som sa rozprával s ľuďmi, ktorí takto pôsobili v takých vyšších funkciách a keď sa ich na to pýtam, že do akej miery akože ich to tak za zavzrušuje, hej, že sú tí ministri a podobne, respektíve im to, im to skvalitňuje život, tak sa v zásade zhodli, že je to veľmi príjemné, ale nie z toho dôvodu, že pán minister a podobne, ale Poskytuje ti to istý typ služieb, ktoré ti vlastne ani, ani súkromný sektor nevie celkom poskytnúť. Napríklad, že, že extrémne rýchle presuny po cestách, e, tie majáky, e, ten servis ochrankárov a podobne. To sa prakticky všetci zhodli, že to je naozaj že fantastická vec. Človek si to zvyčajne neuvedomí, ale ale keď už to raz zažije, tak veľmi ťažko sa to, toho vzdáva. A je to vlastne také, že veľmi ľudské, ja som im vedel rozumieť, a, ale toto je napríklad vec, ktorej sa vzdávajú neradi, lebo ona sa vlastne nedá dosť dobre kúpiť, ani keď by si bol zámožný zo súkromného sektora. No jedine, že sa budeš presúvať vrtulníkom napríklad. Áno, to je jednoducho, si naozaj vo výnimočnom postavení, keď berieš to postavenie, že naozaj, že vykonávaš nejakú službu verejnosti, tak tie výnimočné služby využívaš hlavne na to, aby si tú službu dokázal využívať efektívnejšie. To bez keď si členom tejto vlády, tak to prevažne využívaš na to, že je to naozaj super a bol by si blázon, keby si to nevyužil. S tou službou to už nemusí nutne súvisieť, treba, zídeš kamarátske, kúpiť lieky cez lockdown a podobne. Uh, utrpíš, utrpíš potom pri nehode veľmi netypické zranenia, OK, ale áno, ľudsky tomuto ja rozumiem u každého jedného ústavného činiteľa. Teda... Ja si myslím, že aj nám by preplo, keby sme sa ocitli v tej pozícii, lebo máme toľko rozumu, že sa v nej nechceme ocitnúť. Vieš čo, Neviem ani na jedno zatiaľ odpovedať, lebo ja to akože nevylučujem. Nie, že by som akože túžil byť v politike, akože politika, tak tam, tam, tam sa ani netlačím, ani som na tým nikdy moc vážne nerozmýšľal, ani neviem, kto by ma tam vlastne mohol tak celkom chcieť. Ale byť bližšie k tej politike, ako v zmysle nejakého asistenta alebo poradcu alebo niečo také to vlastne akože v nejakej vzdialenejšej budúcnosti si viem predstaviť, lebo chcel by som vidieť tú politiku akože viac zblízka, nie? že by som si myslel, tak že si by som tým ľuďom akože užitočnejšie plošticu, vedel. Ale neles ne, ne, ne tam s vlastnou kožou, to je podľa mňa je to likvidačné. Aha, takže máme tu aj vlastne poradcovské okienko v zmysle, že si mi poradil, že, že naozaj... Karierne. No ja by som do toho na toho mieste nešiel. Navyše, ty si presne ten typ, ktorého budú ľudia spontánne milovať na prvý pohľad, čiže to je pre teba ideálne prostredie. Podľa mňa Vieš čo, nie so mnou s radom, Baťom sa o tom choď poradiť. Dobre, teda zhodli sme sa na tom, že tá vláda asi taká ľahko nepadne, lebo neexistuje celkom dosť dobrý dôvod, prečo by sa to malo stať. Hej? A je tam aj veľa takých tých, lebo naozaj toto je veľmi ťažké analyzovať politicky túto situáciu, lebo ona je, ona je politicky nezmyselná. Od, odkedy tá koalícia vznikla, je politicky nezmyselná, lebo prvý nezmysel je to, že v nej vôbec nejaký Boris Kolár je, ktorý teraz odmieta súčinnosť, akože OK, nech sa páči. Čiže to, to sa ešte, počkaj, nedá počkaj. úplne politicky čítať, alebo hodnotiť, alebo analyzovať. Ale vieš, to veľmi jednoducho analyzovať ľudsky. Že zober si toho Richarda Sulíka, ktorý už raz jednu vládu povalil. Lebo teraz sa vlastne nezačína vojna o, o to, že kto kde urobí aký kompromis v to dúfa Eduard Heger podľa mňa a keď sa mu to podarí, mu budem nadšene tlieskať, lebo to musí byť, že masaker táto úloha. A ja mu napríklad celkom rozumiem, že on nedáva žiadne verejné vyjadrenie, lebo ako nám sa prikloní na jednu stranu, už na druhé nebude nikdy v živote akceptovateľný. Ale <clears throat> toto je o tom, že komu môžeme prišiť vinu za rozpad koalície alebo za povalenie vlády, o to sa bojuje. Že, že kto bude vyzerať škarečie? Kto sa dá hnusnejšie opľuť? V, tej, v, tejto vojne plúvancov vzájomných. A to je napríklad vec, kde ja by som sa ani, keby som položil na misku váh, že Richarda Sulika a Igora Matoviča niekedy je veľmi ťažké sa rozhodnúť. U mňa ešte zaváži to, že keby odišla SAS z koalície, že padol by jeden z dvoch príčetných ministrov tejto vlády, a to je minister zahraničných vecí. A si predstavím, že už len to, pre ten dobrý pocit, že z plezíru, že by tam napríklad mohol Igor Matovič posadiť... Že... Ďurde Dimešiho. Presne, Dimešiho. A táto krajina by bola, že z večera na ráno, že v háji, chápeš. Čiže my sme dospeli do situácie, keď e, pokiaľ postavíš Richarda Sulíka vedľa Igora Matoviča, tak on začína vyzerať ako politik. A ty potrebuješ, aby v tej vláde boli aspoň dvaja, traja politici, ktorí to nejak udržia po kope. Chápeš. Čiže takto pragmaticky si to viem vyhodnotiť, ale akože, keby som mal normálne brať, že ľudské charaktery, vlastnosti, politické schopnosti tých jednotlivých hráčov, zdravý rozum, schopnosť politicky operovať, robiť dohody, kompromisy, nastavovať pravidlá života v tomto štáte, tak ako by som ich priamo vyzýval k tomu, že rýchlo si skráte volebné obdobie, ale že behom 24 hodín sa spláchnete a poďme do nových volieb, lebo síce vieme, že asi nedopadnú dobre, ale keď všetko zlyha, tak je to jediné schodné riešenie. Toto, rozmýšľam nad tým, totiž ja za jednu z najhorších vecí, ktoré sa mohli stať tejto koalície, som si na jej začiatku myslel, že bol by to nejaký rozpad, nejaká havária neželaná, pretože to už sme videli, čo to spôsobilo počas vlády Ivety Radičovej, respektíve potom v tých ďalších voľbách, lebo totiž po štyroch rokoch vlády Roberta Fica, aj sa akože to... to občiansko-pravicové spektrum, alebo ako by som to nazval, sa nadýchlo, zvolili tú vládu zmeny, do ktorej vkladali tí občania nádej. A, a tie nádeje boli naozaj že strašným spôsobom zhatené. Ešte nezabudneme na gorilu, že... Nemôžeme to asi celkom prehliadnuť, ale je to s tým spojené. No a potom, keď sa tá vláda rozpadla, tak tá, to občianské rozčarovanie bolo zrejme. K tomu rozčarovaniu bez pochyby veľkou mierou prispela aj, aj kauza gorila, ale teda vyústilo to do 40 plus percentného zisku smeru a, a jednofarebnej vlády a, a všetkého, čo s tým potom bolo následne spojené. No a potom boli vlády smeru 8 rokov a teraz akože prišla zmena teda... V mnohých aspektoch nedokonalá až hanebná, by som sa nebal povedať, ale teda iná ako smer. A toto, keby sa zrútilo po dvoch rokoch alebo za nejaký e, skorý čas, tak ja sa bojím naozaj toho rozčarovania občianskej spoločnosti. No ale teraz, keď sa pozerám na výkon tej vlády. A pozerám sa, komu to vlastne pomáha. To znamená, že oni dokázali relatívne úspešne politicky rehabilitovať aj Roberta Fica extrémizmu, teda žiadnym spôsobom podľa mňa neublížili a tak ďalej. A, a keď sledujem, ako sa ten štát naozaj čoraz viac rozpadá, ako on nevie plniť svoje funkcie, čo vidíme... Že základné funkcie... Na, naozaj. To si môžeme ďaleko k zlyhanému štátu v podstate? To je možno trochu silný výraz, ale... V a až tak by som sa toho nebal. No a teraz že majú to robiť ešte dva roky, aby potom tá ďalšia vláda, ktorá príde, bola, bola ešte hanebnejšia a ešte silnejšia. Ja, ja toto v sebe nemám úplne vyriešené, ale teda aby som ilustroval, lebo nejaký zlomyselný divák by sa mohol pýtať, že a čo také strašné sa deje, hej? Tak mne nápadne, to je tiež vlastne v kontexte tej koaličnej krízy, že ministri, totiž učitelia chcú demonstrovať za vyššie mzdy, pretože Všetky vlády vždy hovoria, že školstvo je pre nich priorita. Niekedy to platí viac, niekedy menej. A teraz školskí odborári hovoria, že v tomto segmente je táto vláda úplne najhoršia. Hej, že chce im zvýšiť mzdy o nejaké 3%, čo sa mi zdá, že tie predchádzajúce smerácké naozaj, že môžeme ich im všeličo vyčítať a možno, že aj, že, že, mohli dať učiteľom ešte viac, ale, ale tie platy sa naozaj relatívne citeľne zvýšili. No, a teraz na seba ukazujú prstom minister školstva, ukazuje Branislav Greling, ukazuje na ministra financí, že tému nechce dať peniaze, a minister financí ukazuje na ministra školstva, že on nejako nepripraví poriadny návrh na zvýšenie tých miest a obidvaja chcú ísť demonstrovať za vyššie platy učiteľov. Rozumieš? Minister spolu školstva učiteľmi. spolu s učiteľmi minister školstva a minister financí si veľmi želajú, aby mali učitelia vyššie platy a zdá sa im, že najviac tomu prispeju, keď s tými učiteľmi pôjdu demonstrovať za vyššie platy. To, to, to ti... Ja len rozmýšľam celý čas, že e, kam pôjdu demonstrovať. Pred ministerstvo financí? Pred ministerstvo školstva? Veď to sa alebo budú, alebo mohli by ešte, že nech je sranda, ísť pred prezidentský palác. Na tom by sa možno aj zhodli. Lebo na tom by sa zhodli, nie? Že... Takto Igor Matovič navrhoval, že on by teda chcel ísť demonstrovať pred ministerstvo školstva, respektíve neviem, či dokonca nepovedal, že, že, že k samotnému ministrovi akože domov, ale to už hapkám, nie som si celkom istý. To už si musia oni rozhodnúť, ale pre mňa je toto akože ilustrácia toho, že ako sa majú cítiť napríklad tí učiteľia, hej, že to si z nás naozaj robíte bláznou. A akože takto je to smiešne, keď to povieš, ale keď tie všetky veci dáš dohromady. Pozrieme sa na to, čo sa deje v zdravotníctve. Ako to, že čo si potom tí ľudia z toho vezmú? A to je, ako hovorím, je, je to aj trochu násmiech, ale v skutočnosti je to vlastne tragédia. No áno, ja to zvyknem tak zjednodušene hovoriť, že toto už nie je štát, ale škatúľa banánov, kde banáni robia, čo môžu, ale naviac nemajú. E, ale toto je naozaj veľmi vtipná situácia. Ja fakt nevidím iný priestor pre tú demonstráciu ako pred prezidentským palácom, lebo na, na čom sa tam vedia všetci zhodnúť je to, že, že poďme vynadať prezidentské za všetko, za čo nikdy nemohla. A čo, a čo nemôže ovplyvniť alebo prípadne za nejakú úplne že vymyslenú sprostosť. Preto si myslím, že ona v zásade robí svoju prácu dobre. Ja, lebo, lebo ty sa nadávajú... odhodzíš podľa toho, kto jej nadáva Áno, a kto ke, ju ke, ke, Keď si zoberiem, že kto každý jej nadáva, tak akože super. Akože vie ona porobiť svoje chyby. Ešte sa k nemu určite dnes dostaneme. Bez pochyby. Ale... Podľa mňa to je jediné miesto, alebo kampúd, že pred úrad vlády, no, vyjde vy, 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 ten Edu Heger chudák, vieš, s tým svojim slušným pokorným postojom, ich pozvednú na kávu, povie im, aby neblbli, oni sa tam možno pohadajú, pobijú, a ja neviem, potom odídu, že to Vieš čo? Ja ani som do, to ani dobrá ušetli, nie je dobrá Lebo on by tam začal asi rozprávať niečo o tom, že majú zostať v postoji úcty alebo niečo také. A bojím sa, že by ho tam mohol niekto aj udrieť z tých učiteľov. Počkaj, ktoré... on, lebo on robí naozaj také tie normálne veci, keď, keď to domyslíš dokonca, že keď sa ti... Si predstav, že si vychovávateľ v nejakom zariadení pre deti s poruchami správania ty medzi nimi nemôžeš bičovať vášne, lebo sa ti tam pozabíjajú. Ty tam musíš pôsobiť ako ten upokojujúci prvok medzi nimi. A to, toto je momentálne funkcia Eduarda Hegera. Len to, napríklad, že pre Igora Matoviča to nemôže byť dobrá show ísť pred úrad vlády, lebo tam, tam nenájde tú opozíciu, ktorá by s ním tú show vyrobila. Nemôže ísť pred ministerstvo školstva, keď bude ten minister školstva kráčať vedľa neho. Tým pádom nemôžu ísť ani na to ministerstvo financí. Naozre, dobre, dobre, ja, ja sa nevspieram. Pokojne môžeme nájsť zhodu na tom. Ešte by sa mohli vybrať niekam, že, ale iba oni dvaja, že, že keď sa obzrú, tak tam už učiteľia nebudú, že mohli by sa vybrať niekam, že rovno za nosom a veľmi dlho kráčať, a ťa, rok či niekto a potom zastaví. sa otočiť a sa začať vrácať. Že by nemuseli ani stihnúť voľby. Nevidím iné riešenie v tomto okamihu, lebo, lebo naozaj, keď minister školstva s ministrom financií idú s učiteľmi spoločne demonstrovať za vyššie učiteľské platy, tak niekto z nás troch sa zbláznil, budia ja, alebo oni dvaja. Napríklad, a, a ty si podľa mňa k Eduardovi Hegerovi veľmi veľkorysí, lebo ty hovoríš, že on tam má proste... Ako preložím to, že idiotov, no tak čo on má robiť, hej, musí ich upokojovať. No podľa mňa nie. Podľa mňa... Počkaj, počkaj, on je pre... deti počkaj. s poruchami správania nemusia byť oligofranici. Dobre, dobre. Ale rozumieme si v zásade. Ale podľa mňa napríklad on sa, on má totiž tú výsadu, že vychovávateľ v zariadení, ktoré si spomenul, on si tam tých svojich chovancov nevyberá. Hej. Eduard Heger... Si ich tiež nevybral, oni si vybrali jeho. Ja, Eduard Heger je predseda vlády. Eduard Heger má kompetenciu navrhovať to, Ale je to tký... Matovičov predseda vlády takúto funkciu nepoznáme a on si môže vybrať on, on napríklad môže je, povedať bože. že môže si vybrať on nemusí Raz, byť Matovičovým prvý, predsedom vlády dvakrát prvý a posledný áno ne, presne to on nemusí byť Matovičovým predsedom vlády to je vec z dôstojnosti môže kedykoľvek vykopnúť to, to si tiež som istý či Počkej. je to také jednoduché keby Eduard Heger chcel hrať nejakú hru a mal by ambíciu mať normálnu vládu tak on sa o to môže aspoň pokúsiť ale problém je v tom, že... politik. Áno. A bez... on je úradník. No... My vlastne máme úradníckú vládu, len sa tak nevolá. Dobre, ale to, toho nezbavuje um, z odpovednosti alebo viny za to, ako tá vláda vyzerá a ako sa správa. A napríklad za to, že minister školstva s ministrom financií chcú ísť demonstrovať za zdy. Ja byť predsedom vlády, tak obidvoch týchto pánov na, v prenesenom zmysle akože chytím za golier a vyhodím von oknom. Veď Pre... ja nebudem mať vo vláde proste takýchto ozembuchov. Ale preto by ťa tam ten Matovič nikdy neposadil na tú stoličku. Tam to niekde začalo. Ale veď a... môžeme byť prefikaní a... ako Hege... Eduard Heger, tváriť sa ako úradník hej, a potom zo mňa vyrastie veľký politik a premiér. Či? Ja si myslím, že Heger je premiérom možného, Nie, niekedy dokonca aj nemožného, by som mu priznal. Ja ho vidím trochu pozitívnejšie, možno preto, lebo som sa naučil, tu ma to naučila aj v televízii, Saša Dubovská, ona bola kedysi šéfka výroby, keď sme tu robili nejakú takúže veľkú show a ona mi vysvetľovala, že... Nesmieš mať od ľudí neprimerané očakávania. Mal som nejaký problém s rekvizitármi. Ona mi povedala, že keby dokázali veci domýšľať tak, ako si ty predstavuješ, neboli by rekvizitári, ale boli by riaditeľia výroby. Alebo produkční, alebo producenti, čokoľvek. A vtedy som pochopil, že áno, že ten hegeri, je aký je. On podľa mňa v rámci svojich možností dáva fakt férovo dobrý výkon oveľa väčšie, ako som ja od neho čakal. Lebo ja som čakal, že on bude fakt taká Matovičová handra, že Matovič bude vymýšľať, vieš, budú vybuchovať ten jeho mozgotrys spektakulárnych nápadov, že to bude krliť a že on, on, on to bude holučkovito skúšať, realizovať a bude mu to vybuchovať pod rukami a on bude za toho smiešného. A on si zatiaľ dokázal zachovať tak akože celkom takéto zdanie dôstojnosti, že práve aj tým, že nejde do otvorených konfliktov, nehroti situáciu. Je pravda, nie, Matovičovi sa dosiahnuť držal, ale a áno, jasný, ide často aj proti, proti nemu. Len, len to vie tak nejak pekne upratať v zákulisí bez verejného cirkusu. Čiže vlastne teraz ho nepoďme oplúvať, že nerobí to, za čo oplúvame Igora Matoviča. Vieš čo? No, ja by som toto slovo nepoužil, ale budem mu vyčítať to, že si neplní povinnosti predsedu vlády. To, to ne, nemôžeme byť na toľko si, že po, rozhodíme rukami, že on na to proste nemá. No tak čo? No tak mu to budeme proste búchať o hlavu, aspoň pri najmenšom podľa mňa. Je to naša povinnosť a nemôžeme sa tváriť, že toto je v poriadku. No keby on bol naozajstný premiér, tak by samozrejme musel už, už po tomto absurdnom vyhlásení ministra financí a školstva, že my obaja pôjdeme protestovať s učiteľmi jeden proti druhému, ale možno, že si nájdu každý svojich učiteľov, vieš. A že si tam dajú aj nejaký fajt na ulici. E, áno, mal by ich presne že chytiť za golier a, a vykopať ich z tej vlády. E, neurobi to samozrejme, ja viem, lebo nie. by stratil podporu v parlamente. To je logický dôsledok. E, s veľkou pravdepodobnosťou e, e, vezmi si, že naozaj ten Boris Kolár... E, má taký obrovský koaličný potenciál, že on je v parlamente jediný, ktorý až tak veľa neriskuje, pokiaľ sa mu podarí preliesť cez kvorum. Tam on má toto najväčšie riziko, že nemá istotu, že prelezie cez 5%. Zvlášť, keby sa teda podielal na páde vlády. Ale v podstate on by sa mohol s tým Igorom Matovičom nejakým spôsobom ešte nejak dohadovať. Ja si myslím, že ten poslanecký klub OLANu ešte stále Igor Matovič tak nejak, že má v rukách aspoň to tvrdé jadro v ňom ani sa ale nikto nepokúša ho osloviť s nejakou inou ponukou. Ako už sme, neviem, či sme v tej téme zašli už, už pri ďaleko, ale ja si naozaj myslím, veď to neznamená, že, že to Eduardovi Hegerovi, že by mu to vyšlo. Ale podľa mňa je povinnosťou jeho sa o to aspoň pokúsiť, že napríklad týchto dvoch ľudí vyhodiť to z vlády. dopovedať, že a prepač, pri tom všetkom, teda, že máš toto, že ešte je tam ten Potom je tam strana bez ľudí, ktorá už vlastne nie je. Čiže Veronika Remišová je, že sama o sebe, že na nič. A potom tam máš Richarda Sulíka, ktorého teda, že podľa žiadnych parametrov nemôžeš nazvať spolahlivým partnerom, o ktorého sa môžeš oprieť pri nejakej kríze. Takmer pri všetkých, ktorých si vymenoval, platí, že jednoducho chcú byť vo vláde. Premiérom je teraz Eduard Heger. Stavba akejkoľvek novej vlády by bola extrémne problematická, preto Tí, ktorí chcú byť pri moci, vlastne budú chcieť byť pri Eduardovi Hegerovi. On keby vyvolal túto dynamiku... Dobre, Richard Sulík by bol asi trochu nahnevaný, že mu premiér odvolal ministra, ale Branislav Grejling nie je až taká strašná politická váha, aby napríklad Richard Sulík sa kvôli tomu hodil o stenu. Normálne by si sadol s Eduardom Hegerom a dohodli by sa na, na novom ministrovi a fungovali by. Z naozaj vyrazil obidvoch, tak áno, keby iba toho Grolinga, nie som si úplne istý. Že... Keby obidvoch, tak úplne na milión percent a, predpokladám, že aj v prípade toho jedného. Veľmi podobne by to bolo s Borisom Kolárom. Veronika Remišová so svojimi štyrmi poslancami nenásobí a nedeli, ale je lepšie mať ako nemať a ona tiež radšej bude vo vláde ako mimo nej. Čiže zostal ti už len ten klub, klub Oliano, kde ako si ty vlastne pomerne dobre povedal, tie, nesvoj právne osobnosti, oni vedia, že oni už celkom iný scénar nemajú, tak tiež, ak ich niekto osloví s nejakou ponukou, a Eduard Heger by tú ponuku mal, keby takto uvažoval, a mohol by veľkú časť tých poslancov si získať. Oni, oni naozaj nepôjdu zase s Igorom Matovičom sa hodiť do studne. Dobre, Michal Šipoš ten pôjde. Predpokladám, že áno. Keď sa na neho pozriem, ten, ten, ten je no, na táto vhodný typ. tých, ktorí sa pôjdu hodiť do studne. Potom sú takí, ktorí ho pripravujú hodiť do studne, ako napríklad poviem, že Dimeši určite áno. Ten si pripravuje vlastnú politickú kariéru, ale ešte potrebuje čas. Je, je, je to zložité a ne, neviem, že do akej hĺbky to vôbec dokážeme teraz tu takto Myslím, obstolo, že už sme to tá, takto asi, to, asi sme aj. to vyčerpali. Ani ja si nemyslím, že táto vláda padne pred regulárnymi voľbami. Budem veľmi prekvapený, keď k tomu dôjde, pretože sú tam ľudia, ktorí môžu veľa stratiť a nemajú čo získať. Tak to, ja by som povedal, že možno, že o niečo skôr, ako re regulárne voľby, ale myslím si, že nie o veľa, vieš, lebo tak bývajú aj také tie mesiace, Áno, keď sa nikomu nechce trápiť, to je možné, ale, ale naozaj nepredpokladám, že teraz to, sa to nejak dramaticky celé zosype, zvláštne na tejto veci. Poďme na veselšiu tému. Skúsme veselšiu tému. všetko, ja, ja viem, že ešte chceli... ich máme v zásobe pár. No, máme tu tých gajsovcov, Ja, ja sa priznám, že veď nedalo sa to nepostrehnúť, že sa také veci a sulika, dejú. tak prečo nie aj gajsovci? Presne tak. A, a ja musím povedať, že, že, vo mne sa vlastne nič nedialo, lebo ja vlastne poriadne neviem, akože, čo oni sú za, čo to je. Ako, pochopil som, že sú to nejakí nemeckí vandráci, asi takí, že vulgárni, primitívi, takže by to mohlo... Vandrák mi, by som ich úplne nenazval, lebo pod pojmom vandrák si predstavím niekoho, kto je zle oblečený. Gajsovci sú oblečení, sú oblečení krikla, dobre? A nevkusne a draho. Veď to je zle oblečený. Sú to takí nemeckí Mojsejovci, čo ti asi tiež veľa nepovie. Toľko viem, toľko viem. Ale aj toto prirovnanie je neferónne, no Robert Geiss svojho času zarobil veľmi veľa peňazí na nejakej svojej vlastnej odevnej značke, ale v zásade to bolo o tom, že vozil textil z Turecka, kde ho nakupoval veľmi lacno a predával ho v Nemecku veľmi draho. Potom tú firmu predal, odsťahoval sa do Monaka a ja si teda viem predstaviť, že napríklad on naozaj... On pre Richarda Sulika môže byť veľmi cenný partner ako, ako učiteľ, ako, ako taký osobný guru. Stále ho má čo naučiť o slabinách daňových systémov, o hygiene peňazí a o podobných témach, ktoré Richarda Sulika možno tak nezaujímajú ako ministra hospodárstva, ale ako občana, ako Richard. občana Richarda Sulika ho zaujímať môžu. Myslím si, že, že majetok Roberta Gajsa sa odhadzuje zhruba na 100 miliónov, čo naozaj nie je málo. Čiže No, nie je to nejaký, že nie, je to superboháč a nie je to, to potrimiskár, na to, aby si udržal ten status, že je niekto on potom z textilu prešiel na nehnuteľnosti, že kupuje, renovuje, predáva luxusné nehnuteľnosti medzi iným. A na to on ako marketingovú podporu asi predpokladám vymysleli takú televíznu show, že teda oni akože tam ešte aj ten názov je taký ironický, že si, z toho robí srandu, že ako sú oni teda veľkolepá rodina. Je to také ukazovanie toho zbohatlického, kriklavého luxusného nevkusu v každodennej praxi. Pochybujem, že toto ešte má v Nemecku nejakého diváka. Na Slovensku je to ešte populárne. Počkaj, to aj na Slovensku dávajú? Áno, áno, áno. Aha, okej. Okay. Potom, tým tým potom to... už tomu rozumiem o niečo viac, lebo ja v telke pozerám naozaj len futbal a, a, dvakrát za rok správy. No, my, tu, my tu, máme priamo u nás nejaké masielko na hlave v tomto smere. Tu je, tuto ešte ľudí stále priťahuje ako formát, je to, je to pre nich atraktívne. Ale, ale je to tak klasická freak show, vieš, že človek sa na to divá a cíti sa pritom lepší. A funguje to podľa mňa práve preto, že pozera sa na to človek, ktorý je nízko príjmový, povedzme, alebo aj, že keď má na Slovensku priemerný príjem, tak si veľmi nevyskakuje. A pozera sa na to, si hovorí, že pozri sa, aký si aký si bohatý a aký si stále debilo proti mne, že tí, tí ľudia sa potom cítia preto Taký morálne ako nádradený. lepší ľudia, keď sa na to dívajú. Čiže funguje to. U, u nás je to stále naozaj pomerne populárne, relatívne sledované, zároveň lacné na Produkciu, vysielanie. Ja Čiže toto Richard Sulik využil a skúša sa zviesť pravdepodobne nejak popri nich na nejakej vlne popularity, len neviem, či trafil úplne dobrú cieľovku. Teraz uh, máš na mysli, že tým svojím sprevázaním... Ja, neviem, či, že či medzi divákmi nes... Gajsovcov a jeho voličmi je reálne nejaký prekryv, alebo si on len splnil nejaký detský sen, že ale podľa mňa oni s tým Robertom Gajsom, práve pri tej jeho krikľavej nevkusnosti, si môžu byť ľudsky veľmi blízky. Ja si toto tiež myslím, že od Richarda Solíka to môže byť aj nejaký taký typ trollingu. <ký> Lebo napríklad, keď sa hovorí o takomto uh, populizme, tak napríklad, toto je Richardovi Sulíkovi dosť vlastné, takéto ukazovanie, že aha, aký nadutí kaviarnici, aha, aké strojené, škrobené bruselské elity. Ja som, aký som, pozrite sa, rozgajdaný a aj Taký v ako rukávoch a, a, podobne. Hej. Že v to, tá, tá spôsobom... Robertová manželka Carmen, to je naozaj zhruba liga Nory Mojsejovej, aj keď neviem, či tu sme v Mojsejovej neublížili, lebo Nora Mojsejová bola tiež v podstate odborníčka na hygienu peňazí a to už nemôžeš byť, že, že úplne že nevieš nič. E, a tá, tá Robertova manželka je, tak, že je ešte simplexnejšia teda e, vizuálne je to veľmi podobné. E, ak sa chce Richard Sulik imidžovo spájať s týmto, tak e, nezostáva než, než skonštatovať, že je to veľmi taký, že nepokrytecký výber. To... Napríklad, veď on sa proti pokritectvu aj, aj dosť vymedzuje. Čiže mne by to až tak nevadilo. Veď nech si to... A problém robí. je, že ich uprednostnil pred prezidentom, Tam som v parlamente. Uh, Navyše je to minister hospodárstva, ktorý robí problémy pri sankciách voči Rusku, čiže tým, tým sa tá jeho neprítomnosť ako, ako keby že násobí, že je to o to nepríjemnejšie. Ako to, že fašisti ostentatívne opustili parlament v okamihu, už keď tam bol virtuálne prítomný prezident Zelensky urobili to najlepšie, čo mohli v podstate, pretože oni podľa mňa nemajú no morálne právo sedieť v rokovacej sále parlamentu, keď tam rozpráva prezident Zelensky. Oni odtiaľ majú vypadnúť a, v a keby odtiaľ neodišli sami, podľa mňa by odtiaľ vyprat poslancí, no odtiaľ ich, ich odtiaľ mali vypratať ostatní poslanci, no ať ich odtiaľ vykopať hrubou silou, keby to inak nešlo. Čiže toto bolo, toto bolo fajn, že oni normálne, možno z nesprávnych dôvodov, urobili tú najsprávnejšiu vec, ktorú mohli. Že tí tam nemajú čo hľadať. To, že tam neprišiel aj Richard Sulík, je ale zase veľmi nepokritecký Richard Sulík, ktorý, Hej, len... ktorého tá Ukrajina fakt nezaujíma, iba otravuje. To si tiež myslím, ale je toto veľmi nešťastné, lebo toto sú veci, ktoré diplomatické služby, myslím, tých vysielajúcich krajín vždy dôsledne sledujú konkrétne v tomto kontexte a presne ako si povedal Richard Sulík ako zástanca importu rúských energonosičov je bez pochyby už známy ukrajinským diplomatickým službám na Slovensku a tento kontext vo svojej zvodke, ktorý posielajú, bez pochyby im neunikol a, a, a dvakrát ho tam počiarkli. Jednoducho nestavia to Slovensko do dobrého svetla, čo je podľa mňa úplne zbytočná škoda, pretože tá ak, vláda táto niečo robí, povedal by som, naozaj dobre, tak je to vlastne politika voči nášmu východnému susedovi, a či už diplomaticky, materiálne a tak ďalej. Vlastne ťažko nájsť úplne slabé miesto, teda okrem miesta Richarda Sulíka. No to je to, čo hovorím, že minister zahraničných vecí, ešte minister obrany a v zásade aj prezidentka republiky, ktorá naozaj, ak má nejaké reálne kompetencie v krajine, tak sa týkajú práve zahraničnej politiky. To, oni to robia fakt dobre. O to viac ma teda zarazilo, že tam nebola ani Zuzana Čalputová, že teda neprišla, napriek tomu, že tam byť mala. Teraz neviem, že protokolárne, kto ju pozýval, kto to dohadoval, ale je všeobecne známe, že tam byť mala. Aj sa jej pýtali, prečo tam nebola, aj hovorca tuším, pretože sa pripravovala na stretnutie s polským prezidentom Dudom, ktoré malo byť na ďalší deň. No, keby musela obetovať dve hodiny prípravy cez deň a dve hodiny menej spať. Ani nie, to, to sa, akože trochu by som sa vrátil k tomu, veď na to žijú uh, tí ústavní činiteľi a vysokí naozaj vo veľkom komforte. To nie je tak, že ona ide MHD, potom prestupuje, prezlieka sa, neviem čo a potom musí čakať niekde pri vchode. Nie, v tomto oni majú už veľký komfort. Ona násadne napríklad v paláci do auta. Za v, tri, parlamente za tri minúty, v parlamente je za 3 minúty, V je za 3 minúty, tam si uh, sadne, vypočuje si to a po skončení prejavuje za ďalšie 3,5 minúty, je, je naspäť v paláci a, a môže sa pripravovať. Už v aute si môže čítať tie časové Tie časové straty sú tam úplne minimálne, má to absolútnu logiku, čiže vyhovárať sa naozaj na to, že, že robil som si domácu úlohu na prezidenta Dudu, to je aj trochu hamba. Podľa mňa. Toto je podľa mňa hamba jej hovorcu, to, že tam neprišla, je podľa mňa hamba niekoho iného v jej týme to ja sa ma, koho netuším. Uh, jej hambou je to, že si nevie upratať ten svoj tým. Ja som sa zmienil aj v komentári, teda, že, že vraj som bol na ňu príliš prísny, lebo som ho uzavrel s tým, že dejiny si nebudú pamätať, prečo tam nebola, ale s kým tam nebola. A uh, že som asi mierne tráfil, že keď nie úplne do čierneho, tak tú deviatku hneď vedľa. Vidím podľa toho, že veľmi ostentatívne uverejňovala, že na druhý deň teda telefonovala s prezidentom Zelenským a ako si úžasne dobre porozumeli vo všetkom. Podľa mňa aj ona cítila potrebu zavolať prezidentovi Zelenskému a porozprávať sa s ním, že ten telefonát ne, možno nebol predplánovaný. Je pravda, že s tým prezidentom Dudom zase oni ako urobili dobrú vec, že teda sa snažia lobovať za tú Ukrajinu, alebo teda budú za ňu lobovať spoločne. Druhá strana mince je, že nie som si úplne istý, že Poľsko je, akože po Poľko je super spojenec proti Rusom, ale je to veľmi zlý spojenec v Európskej únii, že ako veľmi by som chcel prevezovať Slovensku zahraničnú politiku s Poľskom, to neviem. A do toho ešte to vyznamenávanie tých ľudákov, čo zase podľa mňa ona, ani ja som nevedel, kto sú tí ľudia, ale niekto v prezidentskom presne poradnom tak, zbore by to tak, vedieť na to máš mal, mať tých ľudí, že normálne ľudákov, akože fašistov, ktorých obesili komunisti, lebo boli fašisti, že jedni z mála ľudí, alebo proste ich perzekvovali za to, že ne, ne, neviem, ako oni dopadli, asi, asi popravou rovno, nie? Ja sa priznám, e, že v tomto som slabší, ale, ale boli ale oni persekvovaní... nejak exekvovaný za komunizmu, ako jedný z mála plným právom a ona im dá významenanie. E, podľa mňa ona sama je z toho teraz na infarkt. Bez pochyby. Mne zatrnulo vo chvíli, ja významenania naozaj pozerám štvrťkou oka, sa musím e, čestne ja ani priznať. To. Ja v, tom, až, v tomto som složený vlastne občom. Komentár Fedora Blaščáka ma uviedol do obrazu. Ja som bol trochu skôr, ale nie že v obraze, ale takže mi zatrnulo, lebo... E, bol som na Facebooku a pozerám, že Jan Figel sa ostentatívne teší z toho, že v paláci našli uznanie pre členov Bielej legie alebo čoho si takého a zdielal a svoj komentár v denníku Štandard. To na je red flag Takže mi hneď začali blikať všetky kontrolky, že, že Biela legia, Štandard, Jan Figel, persekvovaný za komunistov, toto... To. No, takže som sa na to trochu pozrel a bolo to presne tak, ako som sa obával, že, že niekto v paláci bez pochyby to tam proste nejakým spôsobom prepašoval a tie kontrolné mechanizmy zlyhali, lebo toto sa bežne stáva, že hoci kto tam, hoci koho sa snaží z nejakých dôvodov prepašovať tie lobbyingy sú každý rok pri vyznamenávaných osobnostiach, ale na to tam majú byť niekoľko stupňové kontroly, aby, aby sa proste takáto hamba nestala. No, a to zlyhalo a to opäť ukazuje na to, a asi už sa tu o tom rozprávame tak desiatý krát, typujem v desiatej relácii, že v paláci si niekto nerobí svoju prácu dobre. Až by som sa nebal povedať, že ju robí jednoducho zle a, a niekto by s tým mal niečo robiť a pravdepodobne to má ísť jednoducho z vrchu, lebo tých ľudí si tam napokon obsadzuje sama prezidentka. No, ak hovoríme o tom, že Edward Heger je v plnom rozsahu vinný, že má vo vláde takých ministrov, akých má, tak aj Zuzana Čaputová je v plnom rozsahu vinná, že ešte má medzi jasný. zamestnancami v kancelárii ľudí, ktorých tam má, pretože no, zvlášť ako, ona sa naozaj o tomto nemusí s nikým radiť, nerozpadne sa jej prezidentský úrad prosto si zle vybrala a po takomto dlhom čase už naozaj buď vyvodí dôsledky, alebo ich poniesie ona sama. No ja si myslím, že to bude to druhé. Lebo tá... no, ak si ich poniesie sama, toto sú už také veci, ktoré keď sa ich nakumuluje veľa, tak potom bude musieť naozaj zvažovať, že ako veľmi chce kandidovať druhýkrát to ja popraviť, aj neviem, či ona vôbec chce. Je volič, je náročný. Ona tvrdí, že to ešte nemá rozhodnuté. OK, Andrej Kiska sa rozhodol, že ide do výkonnej politiky, toto ale jej nehrozí, ona má v tomto jasno. Dokonca ona aj otvorene hovorí, že už je poučená príkladom Andreja Kisku. To bolo aj také necitlivé vyjadrenie, ale veľmi presné. Presné, ale neviem, či by nemala voliť diplomatické preslo. Nie, prečo. Lebo ona v podstate povedala, že pozrite, akú hambu si urobil Kiska a toto ja mám robiť áno, áno. ako a konečne to niekto povedal nahlas, koho slovo má nejakú váhu na rozdiel od toho nášho. ja za toto aj tlieskam. Okay, tam, tam ne, som ja by som volil byť, diplomatické tam som, nemala ale... Čo byť citlivejšie a toto si Andrej Kiska zaslúžil práve od nej. Dobre. ktokoľvek iný by to povedal, by sa tomu dali pripisovať rôzne čudné zadné úmysly politické, osobné. Od nej je toto úplne čisté, jasne čitateľné a za mňa potlesk, nech ju iba nehaníme, ale je jasné teda, že ona týmto smerom neuvažuje. Ja dúfam, že bude druhýkrát kandidovať, lebo pri všetkých výhradách voči jej osobe zatiaľ sme nemali hlavu štátu na jej úrovni a zatiaľ nevidím nikoho, kto by sa rísoval akože rádovo lepší od nej, čiže lepší vrabec v vrsti ako holub na streche ale keď bude robiť tieto veci, tieto chyby, hlavne keď ich nebude reflektovať nejakým spôsobom a učiť sa z nich, tak ako sa Heger dokáže učiť zo svojich chýb a, a odstraňovať príčiny tých chýb, ktoré robí, lebo tú chybu už neodstráni ako takú, e, tak sa jej to nakopí a ja si myslím, že jej volič je pomerne náročný. Že ešte zatiaľ skôr e, bude namrzený na komentátora, ktorý si dovolí toto nahlas pomenovať, pomenovať ako na ňu, ale časom sa to preklopí, keď sa to bude kopiť a, a nebude to preň dobré. Tak ale zase dobré, že to ja na nej nemám položené, žiadne peniaze som na ňu nestavil, je to plnoprávna, dospelá osoba, vzdelaná, inteligentná, musí vedieť, čo robí. Ja už do tohto nebudem to príliš komentovať, ale teda ja poviem len že ty si jednoducho príliš dobrý na niektorých politikov a teda povedať, že o Eduardovi Hegerovi, že ako sa vie učiť zo svojich chýb, zaváhal by som, dáme si to možno niekedy inokedy, podobne teda, že Zuzana Čaputová, nehovorím, že je najhoršia prezidentka, ale sa si ju ako adorovať, ako niečo najúžasnejšie na Slovensku, tiež som od toho ďalej, ale hovorím to, to, to tu už. Na Slovensku nie medzi slovenskými prezidentmi, áno, respektíve povedzme, ktorý z nich bol lepší. Mali pred sebou iné typy víziev, vyšli z iného prostredia. Ja, ja to, tvorím, že menšie výzvy, myslíš, že je to vojna? Tým nečeli, akože úplne konkrétne ona, ale napríklad, keď niekomu uniesli syna, niekto sa naozaj svojou vlastnou činnosťou... Keď to, že niekomu uniesli syna, z neho urobila urobilo prezidenta, ktorého sme si akože vážili, lebo dovtedy si ho nevážil, Nikto to bol prezident, ktorý bol priamo volený parlamentom, ľuďmi, teda asi... ktorí mu toho syna uniesli preto, lebo mu verili a neverili mu len tak náhodou. E, ne, ako fakt... E... Hovorím, proste tí ľudia mali pred sebou akože, iné výzvy, pôsobili v iných podmienkach, vzýšli z iného prostredia... Z iných pomerov a vôbec tam nepatrili väčšinou. Čiže pre mňa je... je... Je, je mi to cudzie to proste takto povedať, že ona je proste najlepšia. No, a tak. Zatiaľ s prezidentom u mňa jednoznačne. Ale vôbec ti to samozrejme ako občanovi Šoltesovi uh, neberiem. Chcel som povedať toľko, že si proste dobrý na tých vrcholových politikov, takže teraz myslím, že nájdem niekoho, na koho by si Niekto nebol musí až byť taký aj Diablo, dobrý. Advokát. Uh, videl som, že, že teba tak dlhodobejšie zaujíma téma návratu dvojice Mikloša a do politiky. Nedá sa povedať, že tu existuje v tomto kamihu explicitne nejaká téma návratu. Veľa ľudí to Rozpráva tak verbalizuje, tom, tak... že aké by bolo dobré, keby sa vrátili. A to je inak ďalšie možno neviem nakoľko múdre rozhodnutie prezidentky, že pokiaľ je Ivana Mikloša už má v poradnom zbore, ale dobre, to je ešte také miesto, kde je to, že dá sa nad tým prižmúriť oko. Ale tak sa začína o tejto dvojici rozprávať, vzniká tam ten spomienkový optimizmus, ktorý sa aj má o čo oprieť, pretože Mikuláš Dzurinda je v zásade asi naozaj jediný slovenský politik, ktorý odovzdal krajinu v lepšom stave, v než ako mi ju prevzal. Tak akože, po, povedzme, že naozaj, že v signifikantne lepšom stave, keď to berieš za tie dve volebné obdobia. Nebola to úplne čistelá jeho zásluha, ale... Je, je to niekto, za kým vidieť kús roboty a ľudia si pamätajú z neho hlavne to dobré. A ja ako taký ten, že profesionálny skeptik si pamätám hlavne to zlé. A ja teda... Lebo ma, dnes ma zase pobavilo, aj keď to bol, tuším, statuštek zo včera, že nový predseda progresívneho Slovenska. Michal Šimečka. A Michal Šimečka mal pekné selfiečko s Mikulášom Zurindom, a kde skonštatoval, že sa teda rozprávali o behaní a o politike a že teda viac o tej prvej téme. No, Čiže viac o behaní, hej? Viac o behaní a ja dúfam, že je to pravda, respektíve, že sa o tom nerozprávali, takže tak ako, že sa Mikuláš Zurind, že sa prebicykloval k volebnému víťazstvu, že sa možno Michal Šimečka chce prebehať k volebnému víťazstvu. Ja hlavne teda dúfam, že to, to, to neznamená, že chce prezentovať Mikuláša Zurindu ako nejakého svojho politického tútora časom, alebo že by nedaj Bože ktokoľvek, či už Ivan Mikloš, či už Mikuláš Zurinda, naozaj plánovali nejaký politický comeback, lebo v tom okamihu, a to podľa mňa oni musia vedieť lepšie ako ja, ich umlátia gorilou, ale ich normálne, že ich umlátia ihneť a úplne legitímne aj ja ich budem mlátiť gorilou. Myslíš, že by to naozaj dopadlo, že by nemali počuva, všetci tu normálne toho Fica, a to, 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 mi už niekedy, mne je veľmi ťažko ľutovať Fica, ale niekedy mi ho bolo už ľúto, keď sa ho pýtali, že či pil kolu na tej vázovovej, lebo vďaka tomu tu vznikol taký nejaký dojem, že gorila je Ficová kauza. Ale fakt nie je. To, to je, že ikonická kauza vtedajšej slovenskej pravice, predovšetkým Mikuláša Zorindu a Ivana Mikloša, ktorí keď sú tvárami toho všetkého dobrého, čo sa vtedy urobilo, tak sú nevyhnutne aj tvárami gorili. No a podľa teba je to za jedno občiansky diskvalifikujúce, ak som to dobre pochopil. Isté. A, a podľa teba je to aj politicky ako v zmysle verejnej podpory, že No, ja novi... si myslím, že sa bude dať osviežiť v tomto pamäť národa, lebo zase Gorila to boli prvé veľké verejné protesty od 89. roku, keď si tak spomínam. Ja by som bol aj opatrný so slovom veľké, ale nejaké. Boli, boli áno, pomerne áno. Na, na Slovenské pomery to bolo ja, ja som tam bol sa pozrieť na tých prvých, e, boli oni naozaj také, že bolo tam veľa ľudí na, na naše naše na to, aké bolo vtedy počasie. Čo je, naozaj, po dlhom čase to bolo také, že to ľudí fakt veľmi pobúrilo a veľmi náštvalo. Ja som dodnes presvedčený o tom, že práve to spláchlo. Tú tradičnú slovenskú policu, pravicu do žumpy politických dejín nie len to, že si sami položili vládu, to samozrejme prispelo, ale, ale, ale gorila, to, to bolo naozaj že veľmi, veľmi zlé a veľmi im to pomáhalo do hrobu. A keď budú mať rozumček, tak teraz z nich zostanú, že dobré múmie a nebudú vyliezať z hrobu. Ja som... Lebo kým budú zašití v hrobčeku, tížko si užívať e, presne ten status, že... Ja toho Zurindu ja rešpektujem ako politike, za kým príde povedzme, že novinára sa ho bude pýtať a on môže akože trúsiť múdra, lebo naozaj on má tú priamu skúsenosť s politikou, naozaj on bol veľký hráč, zákulisný hráč, vedel to robiť ako na slovenské pomery to bol politik naozaj, že mimoriadného naozaj z rádu šelie. a veľkosti. Čiže na, na, toto on má aj morálne právo, aj erudíciu, aj, aj, aj pritom nevyzerá smiešne, ale ako náhle by sa pokúsil aktívne vrátiť do politiky, tak bude vyzerať nielen smiešne, ale vyslovene úboho. Ja tu nemám jednoznačné stanovisko, ale dlhodobo som rozprával taký frk, lebo o tom, akože návrate Zurindu a, a Mikloša do politiky sa asi rozprávalo do kamihu, čo z nej odišli. A, a ja som bol v tom veľmi skeptický, takže som dlhodobo vravel, že áno, môže sa to stať, že, že ten dopyt po tých ako keby nudných starých politikoch, ktorí si proste vedeli urobiť tú svoju prácu v zásade, ako si ju pomenoval, môže existovať, ale až po vojne. Čo som akože ilustroval takým tým volaním po, po druhej svetovej vojne, vie, keď sa proste vrátili tí starí bardi, keď tí občania teda zistili, že vlastne asi trochu zlyhal aj ten fašizmus, aj ten nacizmus a tak. A že a možno by sme mohli skúsiť akože tie, tie tradičné vlastne kresťanské demokracie, oni to veľakrát boli kresťanskí demokrati, e, budovať, to znamená ako páni ako De Gasperi a De Gaulle a podobne. Hej. Takže som si vravoval, že možno také niečo môže byť na Slovensku. No a pozri, vojna síce nie priamo na Slovensku, ale e, vedľa je, tá kríza je mnohoraká, takže ja naozaj pripúšťam, že nejaký typ dopytu, to znamená väčší ako 5-percentný, môže existovať. Ale nestavil by som teraz na to vlastne nič, takže stále nad tým len rozmýšľam a tiež neviem vlastne, či, či by som ich volil. Ja si myslím, že určite vznikne dopyt po tých nudných profesionáloch, ale nie po tých starých alebo po nejakých nových ideálne. Čiže v nejakom mladšom vydaní. V hej. mladšom vydaní e, z menej zaťažený minulosťou by som poprosil. Ako oni sú už pre mňa dnes naozaj ako politici, ako pamätníci istej doby, áno, e, ako politici, za ktorými vidieť kus roboty, áno, naozaj im vzdávam všetkú povinnú úctu a rešpekt v tejto veci, ale v okamihu, keď sa pokúsia vrátiť, oni naozaj zbabrali Veľa veľmi zlým spôsobom e, Gorila ich úplne diskvalifikovala. A ja si ešte aj pamätám komunikáciu Mikuláša Dzurindu. Vieš to, akože on síce nebol nikdy vulgárny, ale ten základný komunikačný mód napríklad voči médiám nastavoval už on. Akože arogancia bola úplne rovnako nebotičná, len samotný slovník bol kultúrnejší. Čiže po dvoch funkčných obdobiach o sebe podľa mňa už každý, že v seba uverí vierou náboženského charakteru a kto sa protiví vôli Božej toho ako hromy blesky zmetu z povrchu zemského. K týmto Mikuláš Zulinda ku koncu druhého funkčného obdobia veľmi citeľne a viditeľne trpel. Pamätám sa, ako všetkým už liezol na nervy. To už sme tu my sme aj rozoberali. V nejakom, nejako Toto časti. je len o pamäti. Stačí si vyťahnuť archívne materiály, hoci u nás v televízii a ja, vieme to naozaj dokumentovať. Ja som akedy veľmi rád používal. My sme mali taký, také dva zábery z dvoch rôznych funkčných období, kde striedavo stáli v parlamente za tým keď tom stál Mikuláš Zurinda alebo Robert Fico a ten druhý sedel tam hneď vedľa a obaja mali, vždy to bol tak, že ten rečník sa pozeral na toho vedľa tak z vrchu a ten, kto sedel dole a bol vždy presne v tom podradenom postavení, že najprv to bol, že premiér Zurinda a poslanec Fico a potom to bol poslanec, premiér Fico a poslanec Zurinda a ten, kto tam sedel z také hrozne arogantnej póze také, že a ja, ja som to dával do prelínačiek, lebo to bolo naozaj, to bolo ako, že ako zrkadlový obraz. Tí, tí, že v tomto tí dvaja ak, ľudia odličný, nemajú čo vyčítať, sú identickí v tomto. Uh, možno by sme ho ešte poviem ho 10 rokov nikto nepoužil ale v archíve sa nič nestráca možno by sa tu dalo nájsť a niekedy by sme to mohli aj normálne túto ukázať na plazme Nie som proti tomu Čiže návrat im nepriznáš ešte už sme pri dobrej správe? Uh, ja by som si ešte stručne pripomenul uh, 9. máj ako deň ktorý v Rusku oslavujú ako deň víťazstva nad fašizmom v skutočnosti by ho mohli pomaly oslavovať ako deň, keď sa nakazili fašizmom a síce inkubačná doba trvala dlho, ale 80 doba rokov, prekúpla hej. naplno. Vo veľmi jasne viditeľnej podobe už tam bola dobrá správa, že napriek tomu, že sme s napätím všetci čakali, čo sa udeje, že sa neudialo vôbec nič. Sice nás tým pádom asi čaká taký, že vlečúci sa dlhodobý zmrázaný konflikt, ale je to lepšia správa, ako všeobecná mobilizácia alebo, jadrová alebo jadrový urná. konflikt. Mhm. Čiže už toto nebolo zlé a dobrá... Inak teda vlastne môže ešte to Rusko oslaviť, že vstup Fínska do NATO, ktorý je už prakticky istý ku koncu júna, a s veľkou pravdepodobnosťou aj Švédska. Veď ja som si toto šetril ako dobrú správu, že budú mať, som zverali, či nemáš nejakú... Lepšiu... budú mať o niekoľko dôvodov viac sa cítiť ohrození a, a, mať obklúčený. Pocit, že bojujú, a obklúčený a, a mať pocit, že bojujú proti celému svetu, čiže to podľa mňa je pre Ruskú federáciu dobrá správa. A pre nás dobrá správa je, ja ti neviem, ako zase, sa, je piatok 13. Už sme sa dožili popoludne. Stále na nás nepadol strop. Áno, pôvodne, dlho sme mudrovali dnes, že extrémne dlho. I, veľmi, ale už tam Hodinu 20, myslím, že sme dali určite. A stále nás neprišla produkčná zastreliť ani, ani vyhnať vyhnáť palicou, čiže na piatok 13. fakt dobre. Čiže všetkým vám prajeme úspešné prežitie piatku 13. A ak aj pre nás dopadne piatok 13. dobre, tak o týždeň mudrujeme spolu zase. Ja budem opäť ako na ihlách. Dovidenia. Dovidenia.